Tak, prihlásime sa ako iný užívateľ. Prihlásiť sa ako užívateľ je ten, ktorý to zadal. Dobre, klikneme si, toto sú všetko moje, to sú moje aukcie ako užívateľ 1. Klikneme si na súkromnú aukciu. A skúsime sa pozrieť na to, ako sa do tej aukcie môžeme prihlásiť. Toto je tá aukcia. Na to, aby som mohol vôbec pokračovať ďalej, ja si musím stiahnuť, musím kliknúť na ten download DNA file, to je to Not Disclosure Agreement, to musíme prepísať, musí sa to volať zmluva o utajení, alebo ak navrhnete niečo iné, tak sa to bude volať inak. Takže ja si tu musím najprv zdownloadovať tú zmluvu. OK. Teraz som si ju zdownloadoval. A ja ho musím aj naspäť znova dať. Takže skúsime ho naspäť dať. Nejaký súbor a dáme proceed. A potom až ma pustí v podstate nahodiť tú moju ponuku. Zídeme dole znovu a až teraz mám tu možnosť tam tú ponuku dať. Zase musím s podmienkami všeobecnými súhlasiť a môžem tam dopísať nejaký text a odoslať ponuku. OK. Ja už teraz, keďže som už s tými podmienkami súhlasil, tak môžem tú ponuku znižovať alebo upravovať tak ako mi chutí. Ja sa teraz odhlásim a pozrieme sa, ako to vyzerá na tej súkromnej a na tej normálnej aukcii. Keď kliknem na klasickú aukciu, kde je vidieť suma, tá už skončila, takže nič. Keď kliknem na súkromnú aukciu, tak tie sumy tam nie sú vidieť. Toto by mala byť klasická aukcia, ktorá ešte prebieha. Nie je súkromná, ale tu nebol nikto, kto by prihodil. Pozrieme, prerábka bytu. Aha, nie som prihlásený, takže nevidím vôbec, kto má aké ponuky, aj keď je to teda verejná aukcia, ale keď sa prihlásim, tak keď idem na aukcie, keď idem na prerábku bytu, tak vidím, že tam boli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ponúk, 6 ponúk, nevidím užívateľa, ale keď pôjdem na súkromnú aukciu, aj keď som prihlásený,
Toto je zase prípad, že ja som ten vlastník tej aukcie, takže ja sa tu odhlásim a prihlásim sa ako užívateľ iný. Tak keď idem na tú súkromnú aukciu, tak tam nebudem vidieť prihodenia. Nebudem tam vidieť tie ponuky. Len tú moju. Takže o to tá súkromná aukcia je iná. Ja len vlastne keď sa prihlásim, to vidím, inak to nevidím, je to súkromná. Dobre. Takže to by bolo pre začiatok. Mohli by sme sa potom nejak ostatné dohodneme v podstate zavoláme si a keď si to pozrete, tak mi dajte vedieť, že čo ako.